Od júla dostávajú rodiny zvýšené rodinné prídavky a tiež zvýšený daňový bonus. Taktiež prebehla jednorazová pomoc, ktorá bola vyplatená začiatkom júla. Stále ale nie je doriešená otázka, ako pomôcť rodinám, ktoré sú nielen v hmotnej núdzi, ale žijú sami. Sú to osamelí rodičia s deťmi, ktorým štát doteraz nejak extra nepomáhal. O tom, ako sa im dá pomôcť a či táto pomoc je efektívna, sa v 24 podcaste budeme rozprávať s pani Evo Markovou z organizácie Jeden rodič. Ja som Lucia Stráňavová a vítame vás pri počúvaní aj pri pozeraní. Pekný deň, pani Marková. Pekný deň, ďakujem za pozornie. Poďme k tej 100 eurovej pomoci. Tá už teda zbehla, podľa mňa už aj ľudia zabudli, že ju dostanú. Čo sa týka ale určitej skupiny ľudí, ešte do konca augusta je tu šanca požiadať. Áno, je tu ešte šanca do konca augusta požiadať, ale celkovo si treba uvedomiť, že celkovo všetko rastie, inflácia stúpa a aj keď nám narastlo alebo stúplo životné minimum, tak toto životné minimum je stále nižšia suma ako, alebo percento je nižšie, čo je len 7,5% a inflácia narastá o 12 až 15%. Čiže to, tieto v súčasnosti príspevky alebo nejaké sociálne pomoci pomôžu len veľmi malej skupine ľudí. Ľudí a skôr nepomôžu, ako pomôžu. Čo sa týka toho, aby sme možno aj tak doťukli ľudí, že nezabudnite do toho konca augusta, kto teda môže a čo majú urobiť, aby sme im to pripomenuli. Majú sa obrátiť na ústredie práce, ale ide o špeciálnu skupinu už ľudí, ktorí síce dostali, ale ešte sú v inej situácii sociálnej, majú problém, sú existenciálne ohrození, kvázi, že sú v hmotnej núdzi. Teda títo ľudia môžu. Uh, áno, títo ľudia, ktorí sú v hmotnej núdzi, môžu o to požiadať. Najdôležitejšie je nezabudnúť ísť na ten úrad práce a dať vedieť o sebe, že som tu, som v takejto situácii. Ale stále musím povedať, že aj daňový bonus, či už v hodnote 100 euro nie je úplne 100 euro. že vy vlastne musíte byť zamestnaný na hlavný pracovný pomer. Vy musíte zarábať pri jednom dieťati minimálne 570 alebo 587 eur. Pri dvoch dieťoch je to 890 a pri troch dieťoch 1100. Vtedy dostanete plnú výšku 100 eur daňového bonusu a vaše dieťa musí byť od 5 do, od 5 do 15 rokov. Ak je nad 5 15 rokov dostanete len 50% a ak nemáte uvedené hranice, ako som povedala, tak sa vám ten daňový bonus kráti. Čiže neplatí pravidlo, mám dieťa do 15 rokov, dostanem 100 eur daňový bonus. Čo sa týka príspevku napríklad v hodnote 40 eur rodinných prídavkov, tak toto dostávajú úplne všetci bez rozdielu, či sú zamestnaní alebo nie sú zamestnaní. A čo sa týka nášho milovaného kružkovného, tak tu tiež treba uvedomiť, že v súčasnosti alebo do dnešnej doby nie sú jasne povedané a odkomunikované pravidla, akým spôsobom sa to bude konať, kto o to môže žiadať. Toto sa očakáva, že bude publikované vo výhľaške ministerstva školstva v spolupráci s ministerstvom financií. A iba taký príklad, že ak vaš dieťa navštevuje krúžok a zaň ste platili 35 eur, tak vy 60 eur nedostanete a ten zvyšok kvázi prepadá, lebo tie peňažky nejdú na účet rodiča, tie peňažky idú na účet poskytovateľa tej, tej, toho, tej danej voľnočasovej aktivity. Nehovoriac ja o tom, že stále čakáme, ako sa rozhodne ústavný súd, keďže prezidentka podala tento zákon na ústavný súd, my sme sa informovali na ústavnom súde, stále sa tam dejú ešte procesné veci, čiže nie je ani vytýčený e, termín pojednávania, keď sa plénum tohto bude zaoberať a tam je veľký pred, Poklad, že keďže toto má byť platné až od 1. januára, že to môže ano. byť pozastavené. Čiže je to naozaj taká suma vysiaca v lufte v podstate. No hlavne si treba uvedomiť, že uh, ako keby všetky príspevky a všetky aktivity, ktoré sa tu robia, tak sa robia pre ľudí, ktorí sú zamestnaní na hlavný pracovný pomer a majú istú pravidelnú mesačnú mzdu. Absolutne sa tu nemyslí na ľudí, ktorí sú na nezazmluvnených prácach, ktorí si nevedia nájsť prácu na to, aby zvládali zosúľadiť rodinný život život s profesným životom, keďže sú na výchovu a starostlivosť iba sami. Vy nemôžete si dovoliť byť v práci 8, 10, 12 hodín. Vy proste jednoducho musíte to zúsúľadiť s deťmi. Máme tu výpadok e, vlastne škôlok a škôl na dva mesiace. Títo rodičia si to museli po vlastnej linii sami zabezpečiť, aby sa, aby sa niekto vôbec postaral o ich deti. Či už boli s nimi doma, alebo proste cez starých rodičov, susedov a známych. Čiže toto sú také, také vlastne by som povedala, že e, Uh... nemyslí sa na ľudí, ktorí sú mimo systému alebo mimo štandardného rozmýšľania. Čiže ak vy máte jedno a viacej nezaopatrených detí a buď sú často choré, alebo nemôžete byť v práci, nemá vám kto pomôcť, či už s vyzvihnutím zo škôlky alebo proste zo školy, keď sa skončí družina, vy si musíte hľadať prácu častokrát, ja neviem, ste vysokoškolsky vzdelaný človek, ale musíte si hľadať prácu nižšej kategórie, len preto, aby ste to dokázali celé zladiť. To znamená nižší príjem. Veľa z týchto rodičov pracuje na nezazmluvnené práce alebo len na dohody brigady. A tí vlastne vypadávajú zo všetkých navrhovaných príspevkov, bonusov a, sociál, a tejto sociálnej pomoci. Ja som si to aj pozerala, lebo ten daňový bonus to je tak komplikovaná vec, že naozaj len ľudia, ktorí sa v tom orientujú, to ano. vedia vypočítať. Ja som si pozerala, pán Mihal sa tomu intenzívne na ano. svojom blogu aj stránke venoval. A napríklad, ak, mal, ak, tam mal konkrétne príklad o matke, ktorá má dve deti a zarobí v hrubom nejakých 350, prípadne po nejakom zvýšení 411 eur, tak dostane vlastne ešte o 88 eur menej. menej. Čiže to sú presne tie animozity, ktoré popísal. Bavíme sa tu presne o tom prípade jednorodiča, ktorý je s tými deťmi sám. Čiže vy vidíte šancu prípadne ešte niekde sa snažiť tlačiť na ministerstvo, prípadne bola tam ambícia s vami komunikovať alebo nejak rokovať? No v súčasnosti musím povedať, že je ticho. Neviem, či je to spôsobené tým, že je leto a sú prázdniny, alebo je to spôsobené existujúcou koaličnou krízou. Ale očakávam, že v septembri sa situácia zmení a znova sa otvoria rokovať miestnosti alebo respektíve to rokovanie s Ministerstvom práce, sociálnych vecí rodiny, nakoľko my dookola upozorňujeme na to, že všetko, čo sa robí, je fajn, ale netreba hlavne zabúdať na rodičov, ktorí chcú pracovať, ale nie sú dostatočne vytvorené flexibilné pracovné miesta. Zamestnávateľia nemajú vytvorené nejaké, nejaké formy, alebo ono by úplne stačilo presne, čo sme aj hovorili predtým, zadefinovanie. Kto je osamelý rodič? Kto je jednorodič z jednorodičovskej domácnosti? Je to ten, ktorý sa stará sám bez akékoľvek pomoci a podpory druhého rodiča. A tento rodinný sa musíme pozerať inak. A keď aj zamestnávateľia v súčasnosti spravia nejaký, alebo by chceli výjsť v ústrety tomuto rodičovi, tak ho vystavujú o alebo vystavujú ho zlým očiam ostatných kolegov, že prečo teda on má nejaké úlavy uh -huh. a ostatní kolegovia nemajú. Čiže veľmi by pomohlo aj zamestnávateľom táto definícia, aby boli chránení. Je tam tá, tá, táto komunikácia, aspoň bol náznak, že možno by sa to dalo, alebo teda mm -hmm. je ochota toto vôbec nejakým spôsobom zakotviť v zákone? Mm -hmm. No, my sme v podstate už minulý rok dali návrh definície, kto je vlastne jednorodič z jednorodičovskej domácnosti. Tento sme opakovane pripomienkovali alebo vyjadrovali sa k tomu s odôvodnením, prečo je potrebné vlastne toto celé zadefinovať, pretože keď takýto rodič príde na úrad práce, na akýkoľvek iný úrad, na školstvo, proste kdekoľvek nevedia mu pomôcť, pretože ho nemajú zadefinovaného v žiadnej tabulke, nevedia prísť so žiadnym príspevkom, bonusom, zľavou, úľavou, ničím, pretože táto cieľová skupina neexistuje. Máme tu študentov, mamičky na materskej, máme tu seniorov, ale nemáme tu osamelých rodičov, ktorí sa sami starajú o tú starostlivosť o a výchovu. A táto spoločnosť má na to zlý pohľad, pretože takéhoto rodiča, ktorý, poviem tak jednoducho, nehodil tu do žita, ale rozhodol sa, že ja teda vychovám tie deti najlepšie ako viem a budem robiť všetko preto, tak spoločnosť namiesto toho, aby mu pomáhala, tak mu kladie polená pod nohy. A mali by byť služby na úrovni sármosprávy, správy, služby na úrovni štátu, služby na úrovni zamestnávateľa. Čiže a tieto služby by mali byť práve pre týchto ľudí e, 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 zadarmo. Je vôbec pomocou, uh, hovorí sa o tom teda naozaj mnohí rodičia, i my dvojrodičia, alebo ľudia, ktorí mm -hmm. žijú v klasickom usporiadaní rodinom, či manželia, alebo teda mm -hmm. druh družka, majú problém často vykryť leto. Uh, takou pomocou malo byť aj tie rekreačné poukazy, že teda vie rodič použiť toto aj na tábory. Toto je vec, ktorá pomôže aspoň aj jednorodičom, či naozaj tým, že mnohí z nich nerobia na tie plné úvesky, tak vlastne je to pre nich vec, ktorú Ani je nedosiahnutelná. No? Práve to, že veľmi veľa vecí, ktoré, s ktorými sa prichádza, tak je to nedosiahnutelné pre týchto ľudí, lebo oni sa cyklicky opakujú s tým, že ide si nájsť prácu, ale je tam prekážka, už ten zamestnávateľ sa na ňo inak pozera. Ak by sa aj chcel pozerať tak, že dobre, tak vidím, že budeš lojálny, budeš snaživý, lebo ty si budeš veľmi vážiť toto pracovné miesto, stále tam bude uh, nejaký, nejaké bočné, že čo ak, hej, čo predsa je len sám, keď sa tomuto rodičovi niečo stane, keď sa tým deťom niečo stane. A vždy je, je tu vlastne takáto diskriminácia týchto ľudí. Čo sa týka tých rokovaní a peňazí alebo nejakej formej pomoci, ešte keď ste tu boli pred letom, sme sa rozprávali o tom, že veľmi veľkou položkou v rozpočtoch týchto rodín je bývanie. Mnoho z nich nebýva vo vlastnom, pretože matky mnohé odišli od partnerov, nemajú zabezpečené plnohodnotné bývanie, že majú vlastný byt. Buď sú u rodičov, ak teda sa to dá, ale veľa z nich býva v prenajmoch, ktoré povedzme si nie sú lacné, čiže dlhodobo diskutujeme o tom, ako pomôcť v tejto oblasti. Tam sa tie rokovania niekam za tie tri mesiace necelé posunuli čistá ale sa bavíme o tom, že je leto a ostalo mm -hmm. ticho aj v tejto téme. No, asi by som najprv povedala, že treba rozlišovať nájomné bývanie a sociálne bývanie a komerčné bývanie. A vo všetkých týchto troch oblastiach je nedostatok tých bytových jednotiek a bytov práve pre ľudí, ktorí odišli z existujúceho bývania a prešli do bývania, kde náklady na bývanie tvoria 60 až 70 To nie je 30 to nie je 40 to je 60 až 70 To znamená, že títo ľudia, keď zaplatí len strechu nad hlavou, ostávame im v súčasnosti 100, možno 200 eur, len na potraviny a nemáte pokryté nič iné. Ak máte dieťa so zdravotným vzdevýhodnením, na ktoré musíte platiť ešte peniaze, tak máte veľký problém. Proste títo ľudia žijú častokrát na úrovni chudoby, respektíve sa prepadajú dole uh -huh. a je tu veľký problém, lebo z chudoby dostať sa naspäť do normálu, tam potrebujete komplexnú pomoc, tam potrebujete pomoc zo všetkých strán, aj zo strany štátu, aj zo strany spoločnosti. A, E, e, ako sme už aj hovorili, my sme sa rozprávali o tom aj s pani prezidentkou. Pani prezidentka nám tejto téme e, pomáha, ale v súčasnosti je to úplne na bode mrazu a potrebovali by sme, aby aj jednorodičovské rodiny a vôbec aj osamelí, ktorí osamelo žijú, dostali príspevok práve na bývanie, pretože toto je riešením. To, že sa tu možno o rok alebo o nejaký čas budú stávať nájomné byty, stále sú to nájomné byty pre ľudí, ktorí majú trvalý pracovný pomer a sú u nejakého zamestnávateľa zamestnaní. Ale modelová situácia, máme rodiča, ktorý buď má ONZTP a má znemožnenie práce, dostáva síce nejaký príspevok, ale býva v komerčnom byte, za ktorý platí 500 eur. Tento príspevok je 600 eur napríklad, ostáva mu 100 eur na existenciu, na život. Mhm. Z toho sa vyžiť nedá. Ja som sa pozerala a som sa o tom, že rozprávali príspevok na bývanie. Teda, aby sme ozrejmili aj tým, ktorí netušia, že niečo také existuje. Je pre jednu osobu 59,40 eur a pre rodinu s dvoma deťmi 94,80 eur. Čiže naozaj pri súčasných cenách, hlavne pri komerčných nejakých nájmoch, keďže naozaj tie sociálne bývania a nájomné, to je minimum. Čiže tam asi je to téma, kde naozaj dlhodobo je treba niečo s tým urobiť. Lebo táto suma, to je... No jednak, jednak je veľmi nízka a jednak sa k nej nedostanete. Neplatí pravidlo, že každý jeden, kto proste by potreboval vykryť práve ten rozdiel tých 30, keď by mal byť, respektíve, Takto poviem, že náklady na bývanie by mali tvoriť 30%. Hej? Tvoria 60 až 70%. Tento rozdiel nevykryjete z 90 eur, ktoré sú v súčasnosti pri dvoch deťoch a rovnako nemáte ani nárok na ne, pretože nie ste úplne na, na hranici chudoby. Čiže keď ste rodič, ktorý sa snaží ktorý je nad hranicou chudoby, nad tým životným minimum, a, ale neviete sa zamestnať na trvalý pracovný pomer, ale stále dookola sa cyklíte v nezazmluvnených prácach alebo nejakých brigádach, ste mimo systému a vy sa z tohto sám neviete dostať. Čiže tak, či tak je to vlastne vec, ktorá existuje, ale pre nich je nedosiahnutelná, lebo prekročia o pár eur prípadne tú hranicu. tak. Prekročíte o 5 eur, o 10 eur, o 20 a nemáte nárok na nič. Máte vy možno nejak vyčíslené pri tej inflácii, ktorá bola, a nakoľko sa jednorodičom zvýšili tie náklady za posledné mesiace, alebo naozaj, že, alebo evidujete, že stúpol záujem možno zo strany týchto jednorodičov o pomoc od vás? Že to cítiť no, týmto v obidvoch prípadoch. Aj čo sa týka zvýšenia nákladov na bývanie, tak my sme pred rokom vypočítali, že rodič, ktorý má dve nezaopatrené deti, na existenciu potrebuje 600 až 700 eur. To bolo pred rokom. Mm -hmm. Dnes, keď nám potraviny niektoré a komodity stúpli o 100 nie 40 o 100 dnes, keď nám energie stúpajú a ešte viacej budú stúpať, kde najmi aj vplyvom toho, čo sa deje na Ukrajine, stúpli, tak dnes to potrebuje aspoň 800-900 eur. A to je nedosiahnutelné pri týchto, pre, tých, pre tieto rodiny. Keď máte malé deti, neviete ich nikam odložiť, pretože na úrovni samozpráv nefungujú tieto služby. A tým v podstate, že čo sa celé tu deje, tak aj samozprávy sú na tom súčasnosti zle a bude ešte horšie. Čiže vy si viete predstaviť, lebo veľa sa tu bavím stále aj o tých škôlkach a o nedostupnosti. Mm. O to horšie to majú naozaj tí rodičia, ktorí sú osameli a nemajú babku, detka v okolí. E, nejakým spôsobom e, máte pocit, že to navýšenie počtu, ktoré umožnilo ministerstvo školstva, aj kvôli tomu, že bol prílev aj utečencov, aby sa tie kapacity tried zvýšili, ako keby stiahol možno ten rozdiel, či nepomohlo to nejak v rámci toho, že tí rodičia stále hlásia, že máme problém, že aj by som sa zamestnala, ale teda kde dám dieťa? Mm. Ono to veľmi, je to veľmi individuálne a záleží to aj od konkrétnej situácie v danej rodine a v danom regióne tiež Region, aj, v, aj v regionálne, tej, asi je tam áno, veľký rozdiel a tiež aj v danom regióne. Na jednej strane je trocha smutné, že až sa to musí alebo musí sa to najprv udiať situácia s utečencami uh -huh. a až potom sa ide riešiť otázka ľudí. Pre mňa je dostatočne nepochopiteľné to, ako ľudia, ktorí odvádzajú dane, ktorí sú občania Slovenskej republiky, tak sa situácia pre nich nerieši, ale keď sa tu otvorí otázka utečencov, tak vtedy sa to začne riešiť a má to dopad, pozitívny dopad aj na občanov Slovenskej republiky v prípade škôlok. To vtedy sme boli striktní na hygienické pravidlá. Presne. Uh -huh. A teraz to už nemusíme. Potom, ak nemohli sme to vyriešiť už aj vtedy. Ja Prečo myslím, že to tak už trvú. asi aj ostane? Lebo vyzerá to tak, že teda pochopili aj že toto im čiastočne vyrieši ten problém, lebo keď nie sú peniaze a miesta, kde postaviť tie nové škôlky. Napríklad v prípade škôlok jednak by sa mohli postaviť nové škôlky, rozšíriť tá kapacita, ale v prípade škôlok je pre mňa nepochopiteľné, ak príde. A to my sa s tým reálne aj v praxi uh -huh. stretávame. Máme. Príde rodič do škôlky a povie, že som sám, starám sa sám o tie deti, moji rodičia ja sú 200-300 km, nemám my kto s tým pomôcť, druhý rodič nie je natoľko zodpovedný, aby sa pravidelne staralo starostlivosť výchovu a škôlka mu povedia, viete, ale my vás nemáme kam dať. Čiže on má úplne šachmat a nevie, čo má robiť a znova ostáva doma a znova si len zoberie nejakú prácu, nejakú brigadičku, tie všetko niečo, čo je na čierne. Čiže on by sa aj chcel zaradiť do systému, ale spoločnosť mu to neumožňuje. Videli by ste vy priestor, ale to je zase na diskusiu a v tejto politickej situácii, teda, lebo bez toho sa asi nepohneme, rieši to s ministerstvom práce. Možno naozaj bol teraz informácia, že sa veľmi malo čerpa príspevok na opatrovanie, ale tam je to limitované do troch rokov. To je to, čo sa už dlhé roky bavíme aj s ministerstvom, že teda to zvýšme, keď tie peniaze mm -hmm. tam slabí, to bol nárok na staršie deti, ktoré nedokážu byť umiestnené v štátnych zariadeniach, aby vlastne mohli byť takto dotované aj v neštátnych, lebo to je čiastočné riešenie, kým štát nedokáže vyriešiť kapacity regionálne. Poviem tak, že každý jeden príspevok alebo každé jedné priestor na hľadanie riešení práve pre zlepšenie kvality života ako rodičov, tak aj deti a najmä deti v týchto rodinách, tak je riešením. Ale opakujem, v štáte chyba systémová podpora, systémové riešenia práve pre osamelých rodičov, pre deti z jednorodičovských rodín. A poviem to tak, keď nepomôžeme tomu rodičovi, on sa nám bude prepadať dole. A to, aký vzor uvidia deti na tom rodičovi, tak také sa mu je Takým sa mu zopakuje vzorec. vzorec a ďalší život. Čiže zbytočne to budeme len pomáhať deťom, deťom bez toho, aby sme neupratali uh -huh. rodiča. E, chýbajú služby v zmysle psychologickej pomoci, v zmysle životného coachingu, ekonomického poradenstva, ale aj kariérneho poradenstva. Veľmi veľa ľudí nemá napísaný vôbec životopis. Nie sú pripravení uh -huh. V podstate na pohovori oni nevedia, ako sa majú správať na tých pohovoroch. My sme teraz od 1.7. spustili taký projekt, že komplexná pomoc jednorodičovských rodín na trhu práce. Hej. A tu sa stretávame veľmi s ľuďmi, ktorí majú buď základné vzdelanie, stredoškolské vzdelanie, alebo sú to mamičky na rodičovských, alebo ukončujú teda rodičovskú dovolenku. A toto je opakovaný problém. Nie sú pripravení zamestnaní, nemajú vytvorené pracovné návyky, nemajú vytvorené ani životopisy. Čiže prípadne ani nepracovali tie mamičky často pred tým, ako nastúpili na matersku, že majú ukončené vzdelanie s minimálnou praxou. Presne tak. Čiže tam, ale vidíte ten záujem, že naozaj je veľký, že toto ľuďom chýba a prípadne je pomocou, ministerstvo rozbiehalo teraz sporek či tých dlhových poradní, uh -huh. práve pre ľudí, ktorí majú ekonomické problémy, taktiež tých rodinných. Čiže evidujete, že možno toto by mohlo čiastočne možno odľahčiť aj vám, aby ste vedeli tých ľudí možno aj poslať, že skúste aj tam, či vám poradia, mm -hmm. či nie. je. To no takto? hlavne tá kapacita je veľmi nízka mm -hmm. a my suplujeme, v podstate stále suplujeme tie služby štátu, pretože v rámci nášho ročného programu, ktorý je komplexný, ja som už vymenovala týchto špecialistov, mm -hmm. tak im poskytujeme tieto služby a súčasťou toho je práve aj to dlhové poradenstvo, aj nastavenie toho rodinného rozpočtu. Ale poviem tak, že keď nemáte pravidelný mesačný príjem z trvalej práce na hlavný pracovný pomer, teď rozpočet, keď šoho. stále je tam málo. Keď v tom rodinom rozpočte je len 263 euro. Hej? Mm -hmm. A z 263 eur, ako vy žijete? Zaplatíte bývanie, zaplatíte stravu, zaplatíte deťom veci do školy, do školky. Veď teraz je august a už dnes rodičia nakupujú veci do školy. A sa zadlžujú, požičiavajú si od známych, pretože jednoducho na to nemajú. Práve pritom mi napadá, v podstate tento rok, ak som to dobre zavidovala, posledný rok dostanú rodičia aspoň prváčikov ten 100 eurový príspevok, čo zaviedla ešte minulá vláda. Toto bola taká pomoc, že to bude celkom mrzieť, ak sa to zruší? Tak pozrite sa, ono toho bolo celkovo málo. Uh -huh. A keď sa zobere aj to málo, tak si povedzme, že kde sa to vlastne objaví? Dostanú, že bere sa to preto, aby sa to celé prehodnotilo, aby to dostali deti aj na druhom stupni, ale aj deti, ktoré chodia na vysokú školu. Lebo aj ten má dosť vysoké náklady, či už na bývanie, alebo na školúnske, alebo no proste na pomôcky. To nie je sranda. A toto dieťa buď si povie, že idem pracovať, lebo moja mama alebo otec, ktorý sa sám o mňa stará, na to jednoducho nemá. A ide pracovať. A potom ako študuje? Je mu umožnené študovanie úplne na plný plyn, alebo proste, že sa môže tomu naplno venovať, alebo si to musí celé proste podeliť. Hovorím, že každá jedna pomoc, ktorá sa zobere týmto rodinám, nie je systémové riešenie. Čiže že malo by, by prízna ozaj, že stratégia pomoci práve pre ľudí, ktorí sami vychovávajú deti. Pretože len brať z času na čas a niečo zase proste ponúknuť, čo není ani v plnej výške, vlastne všetky 200 eur, ktoré dnes vidíme na billboardoch strany Olano, je výsmech podľa mňa všetkým občanom Slovenskej republiky, pretože to nie je v skutočnosti 100 eur, to nie je 60 eur, jediné, čo tam je, tak je naozaj tých 40 eur ktoré ešte vlastne nie sú. Teda tie rodinné prídavky. Vlastne tie 40 kruškov neuvidíme, či bude, nebude, ako rozhodne ústavný súd. Ono naozaj tie prepočty boli také, že k rodinným prídavkom sa vlastne nepridalo 40, ale k tým 25 sa pridalo, pridala suma. Čo sa týka teda toho rokovania, vy si viete predstaviť, možno snažiť sa s ministerstvom vyrokovať aspoň ten príspevok na školské pomocky. Len tam asi znova chýba tá definícia teda tej skupiny ľudí, že niekto nie sú sa... len ľudia v hmotnej núdzi, uh -huh. ale vrátime sa obukom k tomu, že nám chýba zadefinovanie, že kto vlastne má na tu pomoc nárok, aby to bol aj rodič, ktorý tesne je na životný minimum, ale nie je na tom dobrá je sám. My sa točíme dokola, pretože aj keď ideme na rokovania, či už na ministerstvo práce sociálnych a rodiny, alebo ideme na rokovania na jednotlivé samosprávy. Otvárali sme rokovanie aj s mestom Trnava a postupne takto otvárame rokovania aj na iných samozprávach. oni nám chcú pomôcť, chcú hľadať riešenia. Ale my vždy zastaneme v bode, že ako to spraviť, keď nemáme definíciu. Táto definícia, by som povedala, že je až kľúčová na to aby sme sa pohli kamkoľvek. Čiže tak ako sa bavíme zadefinovať, čo je energetická chudoba, čo je jednorodič, rodič, to je vec, ktorú pre mňa je to až fascinujúce, ale že to nie sme roky schopní urobiť, lebo tam na to podľa mňa v ostatných krajinách už nie je niečo, čo by sme museli vymýšľať. Nie, nemusíme robiť koleso na novo. Samozrejme, v Anglicku existuje definícia, v Nemecku existuje táto definícia, v Maďarsku dokonca existuje táto definícia v Maďari, veď to je len vedľajšia hranica. Oni samostatne majú ministerstvo rodiny. My, keď máme, máme ministerstvo práce, sociálnych vecí a tá rodina je na konci, kdežto tá rodina je základná bunka spoločnosti a od nej sa to má celé odvíjať. Čiže vidíte v tom, čo? že nie je politická vôľa, alebo teda je to stále tak, že no veď dobre, ale musíme teraz poriešiť, teraz riešime rodičov, rodinné prídavky, materskú, potom dôchodky, lebo aj to je veľká skupina ľudí a tí jednorodičia alebo osameli rodičia sa tak nejak tak zvezú na konci. Viete, zbyt. čo mám pocit, že ako keby sa chcelo vyriešiť veľmi veľa vecí za 4 roky, ktoré dobre odznejú, ale skôr si treba zobrať postupne a systematicky jednu, dve, tri oblasti, ktoré treba riešiť do hĺbky a, a prísť aj s výsledkami. Lebo za mňa nie je výsledok len jedna zmenená vec, mm. ale ktorá nebude mať systémový dopad strategicky. Podľa mňa ministerstva sú od toho, aby prichádzali so strategickými riešeniami a nie s ad hoc riešeniami, ktoré dobre odznejú či už v médiách alebo na nejakých billboardoch hoď inde lebo len strategické riešenia majú dlhodobý efekt. Veď keď len si pozrieme, že e, príklad, že výška minimálnej mzdy bola v roku 2001 4920 slovenských Korun. korún a výška životného minima bola 3790 e, korún, čo tvorilo 77% minimálnej mzdy. A máme rok 2022 a za minulý rok bola minimálna zda 623 eur a životné minimum bolo 218 eur, čo je len 35% minimálnej zdy. Že vlastne my kam cestujeme? Úplne dole. Že sa to opačne otvára. Ako, alebo úplne. zatvára teda skôr. To povedal. vôbec nie je v prospech rodín. To vôbec nie je v prospech jednotlivca. To, to síce sa tu se, hovorí o tom, že to má byť prorodinná politika, ale čo sa vo finále robí pre tú rodinu? Ako to teda vyriešiť? Alebo ono je to asi komplikované aj tým, že tie rokovania s politikmi nie sú jednoduché. aktuálne teda máme ešte k tomu aj komplikovanú politickú situáciu. Čiže vy vidíte reálne, že sa vôbec bude môcť do konca roka niečo aspoň vyrokovať, alebo že by sme aspoň k tej definícii nejakým spôsobom dospeli? No chcela by som mať tú čarovnú guľu. <laughs> ja hovorím, že stále to vidím pozitívne. A ono by úplne stačilo, keby sa dodrží to, čo sa aj povedalo, že naozaj sa chce pretlačiť tá definícia. Toto keby sa ale to by bolo úplne, že výhra na všetkých frontoch. Čiže minimálne so samozprávami by ste vedeli robiť konkrétnu pomoc v rámci regiónu. My by sme a vedeli aj so zamestnávateľmi, pretože my už v súčasnosti rokujeme so zamestnávateľmi, mm -hmm. s veľkými zamestnávateľmi, kde rozprávame o tom, že treba vytvoriť skrátené úvesky, treba vytvoriť flexibilné pracovné sa, čo sa u niektorých zamestnávateľov už aj v súčasnosti deje. Pretože jednoducho sme otvorili tie rokovania, už trvajú pol roka a už tam vidíme proste priestor. My už dokonca máme aj zoznamy pracovných miest. Ktoré, kde my nasadzujeme našich Viete ľudí. Ponuknúť. Vieme ponúknuť ľudí. Čiže toto sa už deje. Ale bolo by to oveľa jednoduchšie a tí zamestnávateľia by nemuseli hľadať cestičky, že ako spraviť to win-win riešenie pre obidve strany, keby tu existovala táto definícia, keby bol štát súčinný a ochotný nastaviť systémové riešenia pre práve túto cieľovú skupinu. To ticho prázdninové je teda také ticho, že je dohoda, že sa máte v septembri stretnúť aj nejaký termín alebo s ministerstvom, alebo sa máte ozvať a oni vám dajú nejaký termín a uvidíme. Viete čo, termín konkrétne nemáme, ale my v jeseni chceme otvoriť znova alebo zvolať taký stôl pre jedno, alebo s témou riešenie pre jednorodičovské rodiny a jednorodičovské domácnosti. My sme minulý rok takúto diskusiu otvorili, zúčastnilo sa ho cez 30 spoločností a to už bolo napriek, či už tam bolo ministerstvo, ale tam bol, alebo lebo tam boli mimovládne organizácie, ale rovnako tam boli aj veľkí zamestnávateľia. A tam sme sa dohodli na nejaké postupnosti mm -hmm. krokov, ktoré realizujeme. Rovnako v septembri zvoláme ďalšie kolo tohto okrúhleho sola, kde budeme pokračovať v rokovaniach a vo vytváraní priestoru a riešenia pomoci práve pre týchto rodičov a deti v nich. No ja vám držím veľmi palce. Som zadáva, ako dopadne teda rozhodnutie ústavného súda, aby, a teda ako bude potom zverejnená aj tá konkrétna vyhláška, čo sa týka toho kružkovného, lebo to asi naozaj všetci čakajú, ako toto celé bude vyzerať, keďže to bolo tak strašne veľmi nejasne naformulované, že naozaj z toho nevedel nik takmer výjsť. Ešte aj na ministerstve mám pocit, že si neboli úplne istí, ako to má vôbec vyzerať. No uvidíme, čo bude vo finále platiť, lebo však e, v súčasnosti nám e, vládni predstavitelia ukazujú, že to, na čom sa dohodnú večer, na druhý deň na obed neplatí. A toto je podľa mňa ďalšie taká neistá pôda. Ľudia okrem toho, že je tu vysoká inflácia, že všetko sa zdražuje, nie len proste energie, bývanie, potraviny, tak nemajú ani tú istotu stabilitu vo vyhláseniach verejných činiteľov a to je tiež ďalší veľký problém. Potom my máme enormný náraz ľudí, ktorí si vyžadujú či už psychologické poradenstvo alebo životný coaching, lebo sa im základné piliere rúcajú a nie sú si ani oni sami istí v tých rodinách. A keď rodič... Blúdi, alebo keď rodič je neistý, keď rodič má, ja neviem, fázu nejaké úzkosti alebo depresie, ktorá môže byť len aktuálna mm -hmm. a krátkodobá a my do toho musíme nasadiť špecialistu, ktorý ho z toho vyvedie. Ale nemal by takýto rodič, keďže je občan štátu, ísť na, na nejaké rodinné centrum, poradenské centrum, kde by takáto služba mu mala byť poskytnutá? Čiže vy ste úplne zasnacom toho, že ak už to ministerstvo rozbehlo ten pilot, teda, že aby to nabral trošku. Určite to má byť formu. v každom okresnom meste. Uvidíme, lebo ministerstvo malo tú ambíciu, tak teda budeme dúfať, že sa to aj podarí, keďže to ide za euro takže uh -huh. peniaze by mali byť, nesedí na to ministerstvo financí. Uh -huh. Ja uh, som zvedáva sa, ako to dopadne. Určite sa ešte uvidím, aby sme si povedali, že či sme sa niekam posunuli aj s príspevkom na bývanie, ale aj s tou definíciou. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas. Prajem veľa energie, lebo asi energia a čas je to, čo to vyžaduje najviac. Á, áno, ďakujeme. <laughs> Počúvali ste a pozerali 24 podcast. Mojím hostom bola pani Eva Marková z organizácie Jeden rodič. A ja vám prajem ešte pek. Pekný deň, príjemný zvyšok leta a určite sa budeme počuť aj na jeseň.